Ahojte a vítajte pri našom predstavení modelov zo série TCL 50 Next Paper. Ide o špeciálnu príležitosť, ktorú sme pre vás vybavili. Vytiahli sme telefóny von do parku a nachádzame sa na IFE. A tuto práve predstavili tieto telefóny, teda predstavili ich včera a my sa teda pozrieme na ne. Ide o novinky TCL 50 Next Paper 5G. Toto je proverzia, toto je základná verzia. Máme tu také pekné farby. Tieto farby sa ale nebudú predávať na Slovensku, respektíve v Európe. Trošku vidíme, že sú také akože, dalo by sa povedať, divoké, pretože u nás by takéto farby pravdepodobne ani neprešli, minimálne takáto zlatá, že tá zlatá je taká určená pre Čínu, by som povedala, hej? Že tam sú skôr zvyknutí na takéto farby. A u nás sa teda budú predávať skôr takéto bežné farby, čierna, biela, keď sa na to pozrieme, to sú také klasické telefóny, ktoré sú u nás rozšírené. Ide o telefóny so špeciálnym displejom a displej sa teda pripomína papieru. Keď teda čítame, nemáme problém s nejakým zrakom alebo podobne, keď sa naň pozrieme, ide o špeciálny displej. A už na dotyk teda vidíme, že teda pripomína štruktúru papieru, nejde o klasický displej. A máme tu taký špeciálny switch na boku. A práve týmto switchom sa tie telefóny zapínajú, teda minimálne ten režim toho displeja. Teraz ho vypneme a pozrieme sa, čo to spraví. A takto sa nám sfarbil. Displej je teda stále na dotyk, taký, má takú štruktúru papiera. Keď sa pozrieme, vidíme tu také ako umelecké dielo, tapeta. Farby sú špeciálne, v tomto nie je to ako pri klasickom telefóne. A teraz to zapneme a máme tu teda, vidíme tu Max Ink Mode, Ink Paper Mode, môžeme si prepnúť do režimu. Zapneme si ten Ink Paper. A teraz sa nám to vlastne sfarbí postupne. V tomto režime by mal telefón vydržať o niečo dlhšie, rozpráva sa o niekoľkých dňoch, respektíve hodinách čítania bez prestávky, kedy by človeka nemali bolieť oči, malo by to byť ideálne napríklad pred spaním, prípadne pri dlhom čítaní nejakých dokumentov, prípadne e-kníh a podobne. Tu sa na ne ešte pozrieme, ako to teda vyzerá v tomto režime. Vieme cenu? Vieme cenu. Základný model stojí 229 eur, proverzia 299 eur. Tu máme teda proverziu, tu máme základnú verziu. V tej fialovej, teda fialová pravdepodobne teda u nás nebude. Ide o špeciálnu farbu, túto teda určená skôr pre azijský trh. Fotoaparáty tu máme 108 megapixelové. Rozdiel medzi základným a proverziou je teda hlavne v selfie fotoaparáte, kedy proverzia má 32 megapixelový fotoaparát, základný model má 8 megapixelový fotoaparát. To je teda hlavný rozdiel medzi nimi, inak obidva zdieľajú rovnakú čipovú sadu. Ide o MediaTek Dimensity 6300, máme tam veľkú batériu, 33W nabíjanie. Klasický telefón, jediný zadrhel, čo tu máme teda, máme podporu systémových aktualizácií, telefón prichádza s Androidom 14 a je tam prísľub dvoch aktualizácií Androidu. V blízkej dobe teda očakávame Android 15 a budúci rok zase Android 16 a tým softverová podpora telefónu končí. Telefóny teda budeme testovať, pripravili sme pre vás takéto špeciálne privítanie s týmito telefónmi na IFE. Nachádzame sa teda v parku pred halou, kde sa tieto telefóny nachádzajú a teda umožnili sme vám pozrieť sa na ne takto vonku. Toto je nás v tomto videu všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, dajte nám like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanály magazínu Touch IT.